Takže čo dneska si tu zahráme takzvanú FIFU s tému kariéru. Som sa dodať 24 manažer. Vytvoril som si to klub, už trošku dávnejšie. A dneska zahráme, ešte som s ním vôbec nehral, kámo, to je dobré. VTF. A čo to je? Tak, to je koniec. Ja to mám strašne vlastne, musím všetko. No. Takže sme 11. v tabulke, pretože sa neodohral ani jeden zápas. Môžeme sa pozrieť na štadión. Ukáž. No, dosť taký roznieň. Aký je max? To je taký slabúčky, koľko mám peniazy? No tak to úplne na štadiónu asi nemáme. No, kámo. To mám fajn bejsku. 2135. To není úplne dobré. 207 000 za sezónu, ok, to je super. Kapacita 3000, stand kapacita 1000, ako kapacita, kde stojíš. Kámo, nechcem. To čo je, kámo, toto je ako tréningové letisko, hej. Tak to je tak super. Čo je zóna? Ja idem tak. Liga. Hráme v anglickej lige. Hráme v prvej anglickej lige, kámo. Koľko my hráme? Bro, tak WTF? My sme vlastne poslali. Ja som blbec. V National League. No to sme 11. na poslednú ligu, kámo. Domestika. Hráme aspoň v domestikape. A hráme dobre. Kámo, čo som spravil? Áno. Ja si myslím. Myslím, že nevidím ani z toho zápasu. Počkaj, ja som ani nevidel zostavu. Což to? Ja som videl zostavu, ani tým celý, co v súpisku. Skvadu mi daj. Aj skvadu. Skvadu chcem, bro. Kámo. Ješ toto. Už v brane 47 rating. Kámo, čo to je? To je tragédia, no tak si musel usporiadať s týmto týmom. Vlastne divím, že niektoré týmy tu fakt majú len tú hladinu. Ale neviem proste, akú hladinu tu je skladá. V taktike je skladá. Bránka je celkom dobrý pás a 9 rating. Nie je to zle. Týmto úplne zdravím. Škačo. Neviem, čo je to za tragédou, ale možno vyzerať asi zápas. Neviem, jak sa to hrať, či vôbec budem hrať. A už tu idú tri kokos, Speed Arena. Ja to je náš žena, to som si tam pomenoval. Kamu nehovor mi, že ja hrám, bro. Ale dobre. Kam to je nejak... Nemyslíte, že to je nejaké rýchle? What the fuck? Bože, tu dobre rýchlo. Tika ratings. Overview. No, hrajte. Haló. Ej, to prečo? Koľká je minúta? Koľká tá minúta, kámo? Kde je tá minúta? Čo minúty? Aj tu. Ja vám to strihnem. Neviem.
ešte že video do komentárov, či mám natočiť nejaké video s tom, či tá hovadina to na hry, to ho mám proste spakovať. Keby to hovadina vidno, tak to teda vidno, že zostalo, hej. Tak ja mám niekoho proste vystrieľať, FC. Čo je FC? Franky Ceruk. Počas nič som nezmeškal. Ja chcem pozerať. Nie toto, no toto s tým. Nie. Áno. Tam to nič nebolo, bro. Tak ten mu dal dobrý švik. To je bolo normálne. Tam nie. Čo spravujú? Hej. Obraňujte. Rozmnožite ako na... Kamu. Čo bro si myslíš, že je nejaký... Že Mbappé ty kokos. Dobrá, patrníku. Ja však na to kýkam. Bro, proste... No. Až prehráme tak, ty kokos. No. WTF. Kámo. WTF. Však funguje ty posunutá hra. Kámo. WTF. Kam, nie. Aj. Čo robiť? Kámo. Tak budeme ako čakať, hej. Konne. Ja mám času dosť. Nie, nemám. Kámo, daj. Bro. Tak toto je ako najhoršia hra na svete. Bro, čo mám robiť? Mám ako niekoho vystriedať, alebo čo mám spraviť? Dobre, vystriedam tohto uchyla. Môže to hrať, bro. Vieš čo? Čakaj, sa vlastne z tohto nedostanem. Kam nie. Ale tak čo mám robiť? Bro. Ja viem. Aha, ja som to stopol. No daj go, parking. Parok. To je lopata. No nie, parok. My nedáme gól, 85. minúta. Kam. Ešte ďalší dostaneme, čo? Proste dostaneme ešte ďalší gól. Ja ti to hovorím. Radnický tým. To je môj. Ešte dostaneme, pozeraj, čum. Ja už vidím, jak dostaneme na 3-0. Tak nič. Máme taktickú
celý zápas. No má byť teda, že zápas tým celý. No by som to celé by som predal. Continue. Nezájem. English tu. Idem na to. Určite silnejší než ja. Ja nie, ja som silnejší. Teda to neviem. Ale je akoby Máte toho vedinu, no. Ale ja s tým, reálne pro, no vlastne. Koľko mám? Tak Borec má, ja to je fitný. Come on, som to hodil len tak do vzduchu. Squad number 11. Popredávam hráčov. Ja si party hráčov fakal popredám. Čo nepotrebujem. Určite, teba nepotrebujem. Jo. Ďalším hledám. Neste mu dať nový kontrakt. Aučen. Je to ještě. To číslo. Tak aj ti môžem dať. Tak bro, vypadá úplne divne. Nie, nechcem vôbec nový kontrakt. Tak. Tohto syna, kedy vypínam. Dobre. Vyšiel už zápas. Neviem ako vy, ale... nechcete mi zvyšovať. Jak mám to zápas? A kde sú sponzory naši? Dať deal. Squad Bros. To mi dajú najviac. Sport Social. Yes. Máme sponzora na 2 sezóny. Máme 660 000. Čo je dobré. Môžeme sa pozrieť do akadémie. Čo nám nebude ukazovať hráčov. No tak to je fakt super akože. Tak to musíme. To je tragické. To bolo lepšie, ako musíme mať. Už sa to robí. Chvíľu pôjdeme s rozostávanou arénou do zápasu. No tak to je áno. No tak to, no nic. Dobre, mi to stačí. Tak. Jak mám ísť srať? Toto?
robí sa? Spustíme? Nie, že by som... Tu je celá Česká liga, kamo. Ale Slovenská to není. Kamo, tu je celá Česká liga. No celá asi nie, ale možno aj celá. Kamo, dáme Zlín. Môžeme aj skúsiť proti Brentfordu. Friendly. To zase Česko, Slovan Liberec. V Teplice, yes. Máme to Veslany. A to aj hráme. Teplice, Slovan Liberec. Ej, to je hento. Nedá mi zrať, kamo. To máš sem hrať? Čo mám ako robiť? Ja s tým chcem hrať. Kam? Pomôcť. Ja to chcem hrať. Keď nehovor mi, že to akože musím ako čakať reálne, hej. Ale nie. Ja si fakt musím čakať, kamo. No. Nemusím. A ja môžem boostnúť. Co ja boostnúť? Nechcem ich hovoriť, ale mám proti nim tragicky. Ja chcem vystrojiť. Ale nie. Nie. To čo to také? Aha. Nicholas Jackson je v základnej zostave. Čo ti robí? Bože, my vyhrávame! Yes! Kam vyhráme? Čo ti robí? Kam? Tak to je neskutočné. Ale pozor, nejaký pozor. Nebude! Tak, kam. Prvý počas zelený. Domyslím. Nie, už teraz. Čiže... Keď som nekladla asi ty stredala. Čiže dáme zase šancu asi Brownovi. Tom pôjde na miesto. Asi násna. Aha. Dáme mu šancu. Malá. Je to niekde malá? Nie. Ale áno, to je.
To ja viem, že máš zlú pozíciu, ale si tam budeš hrať. Speed Arene sa nehrá, lebo aj hlavne sa nehrá v Speed Arene, lebo Speed Arena sa stala. Štadión sa stala, takže 70 minútami stále vyhrávame 1, ale pozor, Porsche majú roha, come on, je to preč, yes. A poď! Tak nič. Pozor! Yes, Kevin. Yes. Je to ten. Borci mi zmenili. Ja je to volajú Season Competition, no tak to sa nám nevyplatilo vyhrať, to je jedno. Takže to aj nejaké tie kojníky. Čakaj, si rád by som si pozrel ten štadión. Sa ešte stále stáva, koľko to bude ešte trvať? 17 týždňov! 17 týždňov si nezahráme v Speed Arene. Tak to je fakt super ako. No nič. To by bolo na dnešné video všetko, ak by sa vám toto video páčilo, tak nezabudnite zanechať like. Ja sa s vami ľúčim. Dajte 20 lajkov a budeme pokračovať v tejto sérii. Čus.